Nie je to taktiež prvýkrát, čo Slovenská republika reaguje na výzvy, ktoré sú spojené s bezpečnosťou, výzvy, ktoré prichádzajú z regiónu Blízkeho východu, kde trpí civilné obyvateľstvo. A Slovenská republika dnes dokazuje opäť, že je partnerom, ktorý si nezakrýva oči pred tým, čo sa deje, nielen v Európe, ale aj v širšom regióne, Blízky východ, konkrétne v Iraku. A veľmi promptne sa snaží reagovať na tie potreby, ktoré sú identifikované v rámci civilného obyvateľstva a potrieb ďalšieho rozvoja mesta Mosul. Veľmi dobre viete, že Mosul bol predmetom kľúčového boja proti Islamskému štátu a aj keď mesto už bolo znovu oslobodené pre viac ako rokom úspešne, to neznamená, že mesto dnes prekvíta a rozvíja sa tak, ako by malo. Skôr vidíme absolútne zdevastované mesto, zničenú infraštruktúru a trpiace civilné obyvateľstvo. Dobrá správa je, že do Mosulu sa ľudia vracajú, tí, ktorí boli nútení toto mesto opustiť. Vracajú sa po tisícoch denne, len tá infraštruktúra a tie služby, ktoré boli zdevastované a zničené, jednoducho nestiahujú pokryť tie požiadavky civilného obyvateľstva. Preto sme sa rozhodli reagovať v spolupráci s ministerstvom vnútra. Zapojili sme taktiež súkromný sektor, ktorý je tu zastúpený spoločnosťou Tesco. A dali sme dokopy humanitárnu pomoc, ktorú vidíte tu prostredníctvom konkrétneho materiálu. Hovorím o anesteziologických prístrojoch, hovorím o dýchacích prístrojoch, hovorím taktiež o oblečení, o lehátkach, o prikryvkách, ale aj napríklad o hračkách pre deti, ktoré venovala spoločnosť Tesco. A tento materiál bude doručený do mesta Mosul a mal by byť distribuovaný do 4 nemocníc a mal by poslúžiť konkrétnym požiadavkám, ktoré boli identifikované na mieste. To znamená, že nedávame len to, čo možno máme a nám vyhovuje, ale jednoducho sme sa snažili presne ušiť na mieru na tie požiadavky, ktoré boli vznesené. Toto je len jeden z krokov, ktoré Slovenská republika robí. Za posledné obdobie sme darovali alebo dodali nielen humanitárnu, ale aj rozvojovú pomoc konkrétne pre Irak vo výške cca 1 milión eur. Nie je toto posledné, čo robíme, ale verím, že to je prejav solidarity a prejav pomoci Slovenskej republiky a ja verím, že to nie je posledný krát, že sa tu s vami ešte uvidíme a chcem poďakovať hlavne všetkým tým, ktorí dennodenne prikladajú ruku k dielu a snažia sa pomôcť v tom humanitárnom a rozvojom kontexte nielen v Iraku, ale v krajinách Blízkeho východu, Afriky a všade, kde máme prítomných našich zastupiteľov organizácií, nielen ministerských, ale aj mimovládnych organizácií a všetkých tých jednoducho, ktorí pomáhajú dennodenne ľuďom. Ja si to veľmi vážim. Všetkým ďakujem a ďakujem aj partnerom z ministerstva vnútra a aj spoločnosti Tesco za spoluprácu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, pomáhať komunitám a ľuďom v núdzi je jednou z priorit spoločnosti Tesco. A preto nás veľmi teší, že práve v spolupráci s ministerstvom vnútra Slovenskej republiky a ministerstvom zahraničia a európskych záležitostí môžeme pomáhať aj ľuďom v takýchto krízových oblastiach. Vďaka zmene legislatívy sme dnes schopní darovať jednoduchšie a efektívnejšie, hlavne nepotravinový tovar na humanitárne účely a spolupráci s ministerstvom vnútra a ministerstvom zahraničných vecí. Vďaka tomu sme boli už tento rok schopní darovať vyše 41 tisíc kusov oblečenia, vyše 10 tisíc kusov detských topánok a aj vyše 3 tisíc kusov hračiek, vrátane tých zhruba 600 balení stavebnice, ktorú posielame dnes do Mosulu spolu so zvyškom humanitárnej pomoci a pevne verím, že pomôže aspoň trošku deťom v mosulských nemocniciach zabudnúť na hrôzy, ktoré zažívajú a ktoré vôbec nemajú s detským svetom nič spoločné. My si veľmi ceníme iniciatívu ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ako aj ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí a ďakujeme aj Svetovej zdravotníckej organizácii, že sme sa mohli zapojiť do tejto iniciatívy. Je to malá pomoc, ale my hovoríme, že aj malá pomoc má veľký význam, takže budeme robiť aj naďalej. Ďakujeme vám pekne. Vážené dámy, vážení páni, som rád, že môžeme dnes tu slávnostne prezentovať spoločné úsilie rezortov vnútra,
zahraničných vecí a európskych záležitostí pri predstavení humanitárnej pomoci pre Irak. Slovenská republika veľmi aktívne prispieva k poskytovaniu humanitárnej pomoci pre krajiny, ktoré potrebujú túto pomoc. Za minulé obdobie, za posledných niekoľko rokov, Slovenská republika poskytla túto pomoc v hodnote viac ako 10 miliónov eur. V minulom roku to bolo do 8 krajín. V tomto roku pripravujeme ešte ďalšie takéto humanitárnej pomoci. Slovensko sa zapája do spoločného koordinovaného úsilia členských štátov Európskej únie s tým, že tieto operácie sú veľmi úzko koordinované generálnym riaditeľstvom pre humanitárnu pomoc a civilnú ochranu Európskej únie a takisto je to úzka spolupráca potom národných rezortov jednotlivých krajín. Poskytovanie humanitárnej pomoci je reakciou Slovenskej republiky na bohužiaľ stále pribúdajúce a rastúce katastrofy, či už spôsobené človekom alebo prírodou, a takisto vojnové konflikty. Som rád, že v prípade dnes vypravovanej pomoci do Iraku sa Slovenská republika aktívne prispieva k zlepšeniu základných životných podmienok ľudí, ktorí sú vystavení podstatne horším podmienkám na život, vrátane detí, ako máme my tu v Európe a na Slovensku. Takže ďakujem všetkým, ktorí k tomuto úsiliu prispeli.